Ty furt si tu? Vieš, čo je Rikono? Idem po Rikona. Idem po psa. Že by ťa trošku ponaháňal tu na. Čo? Už si porodila? Černoška. Ešte furt si černoška. Neviem, ja viem po slovensky a po rómsky. No ale černoši vedia aj po černošsky. A keď nevieš po černošky, to asi nie si černoška. Také vlasy mám. Také, hej, to umí treba. Čo by boli normálne, rovné. Už si porodila do Kriakoch? Nie? Tam som mala moju učiteľku. Ukázala som jednomu policajtovi a povedal, že som veľmi bohatá. No vidíš, tak keď si bohatá, tak prečo si tu na? To neviem. To treba ísť tam, dajte na milionárku, tam určite máš dom, bazén, auta veľa, ne? Hejže. Neviem, kde je môj otec, neviem. Otec nevieš? Čierno. Čo? Čierno. Čo čierno? Kde máš brata? Preto? Hej. Máš aj brata, ne? Mám brata ústav. V ústave? To čo zrobil? Či iba tak? No, dobre. Tak choď hľadať tu ten dom s autami, s bazénom, s chlopmi a tak. Kde som nikdy nebol. Každý deň mám menzes. Každý deň máš benzes? Nie. Si pána, čo tu vykrvácaš? Čo potom? Ja sa ešte pozriem tu. Moje doktorky. Tvoja doktorka už dávno išla preč, už je veľa hodín. Tam mi Už- musia niečo robiť. Tá hej, ale tá nie v noci, to musíš cez deň, nie teraz. Chod tak, kde sa zohrieť, ale určite nie dúcha. Nemám toto. To ty za každým rodíš. To, čo som potratila. Kedy? Už tam. Už dávno? No vtedy máš furt krám. Nie. Sa Už páči? dávno mám také. No, dobre. Choď na kde, dobre? Choď sa poprechádzať. Popremýšľať trošku na celom.